Svietnik v tvare kvetu. Dnes si vyrobíme pekný, decentný svietnik s čajovou sviečkou. Použijeme najmä veci, ktoré už doma nepotrebujeme. Potrebovať budeme staré nepotrebné CDčko, vatové tampóny, disperzné lepidlo, čajovú sviečku, kúsky umelej čečiny alebo iného materiálu na dozdobenie a nožnice. Ak nájdeme zúbkované, bude to super. Vatové tampóny nastriháme do tvaru kvetových lupienkov. Potrebujeme 6 lupienkov s priemerom o cm dlhším, ako je priemer CDčka. 5 lupienkov o 2 cm kratších a 6 lupienkov ešte o 1,5 cm kratších. Najväčšie lupienky nalepíme priamo na CDčko tak, aby boli rovnomerne rozložené. Do medzier medzi týmito lupienkami vlepíme menšie lupienky. A do medzier medzi týmito menšími lupienkami vlepíme tie najmenšie. Do prostriedku nalepíme pomocou lepidla alebo taviacej pištole čajovú sviečku. Tu dookola dodekorujeme kúskami umelej čečiny, šiškami alebo iným drobným dekoračným materiálom. Na lupienky z vatových tampónov môžeme nalepiť korálky alebo farebné bombuľky. Sviečku a jej okolie môžeme dekorovať naozaj rôzne. Prírodninami, drevenými ozdôbkami, drobnými vianočnými ozdôbkami, vianočnými reťazmi alebo sušeným ovocím. Na CDčko nalepujeme lupienky vystrihnuté z odličovacích tampónov tak, aby sme vytvorili kvietok. Do prostriedku nalepíme čajovú sviečku. Okolie sviečky dodekorujeme a na lupienky z vatových tampónov prilepíme korálky alebo iný dekoračný materiál.